Takže vianočný príspevok v decembri 2017 bude vyplatený tým poberateľom dôchodkov, ktoré spĺňajú zákonné podmienky. Jednak sú to poberatelia starobných dôchodkov, predčasných starobných dôchodkov, invalidných, pozostalostných dôchodkových dávok a sociálneho dôchodku. Ďalšou podmienkou je, že musia mať bydlisko na území Slovenskej republiky. A takou poslednou podmienkou je, že vianočný príspevok patrí tým dôchodcom, ktorých suma dôchodku, respektíve úhrná suma ich dôchodkových príjmov, nepresiahne sumu 547,20. To znamená, ak dôchodca poberá viac ako 547,20 eur mesačne dôchodok, tak vianočný príspevok v roku 2017 mu nepatrí. Suma vianočného príspevku je samozrejme závislá od sumy konkrétnej dôchodkovej dávky, ktorú poistenec poberá, pričom na účely určenia tejto sumy, čiže sumy vianočného príspevku, sa zohľadňujú všetky dôchodkové príjmy, to znamená nie iba dôchodkové príjmy, alebo dôchodky vyplácané sociálnou poisťovňou, ale aj dôchodky vyplácané inými nositeľmi poistenia, či už sú to z osobitného systému, dôchodky zo zahraničia, respektíve dôchodky z druhého piliera. Suma vianočného príspevku sa pohybuje v rozpätí od 87,26 eur mesačne po 24,86 eur mesačne, pričom teda platí tá zásada, čím je vyššia suma dôchodku, tým je nižší vianočný príspevok. Zároveň v roku 2017 okrem vianočného príspevku v týchto sumách patrí niektorým poberateľom dôchodku aj jednorazové zvýšenie. Ide o pevnú sumu, jednotnú pre všetkých, ktorí na ňu majú teda zákonný nárok. Je to pevná suma 12,74 eur. A nárok na vyplatenie tohto jednorazového zvýšenia majú tí poberatelia dôchodku, ktorých suma nepresiahne dvojnásobok aktuálnej sumy životného minima, čo je aktuálne suma teda 398,96 eur. To znamená, títo ľudia, ktorí majú dôchodok v sume najviac 398,96, okrem vianočného príspevku dostanú aj toto jednorazové zvýšenie 12,74 eur mesiac. Vianočný príspevok sociálna poisťovňa vyplatí v decembri 2017 spolu s dôchodkom za tento mesiac. Nie je potrebné osobitne žiadať o jeho vyplatenie, to znamená, dôchodcovia nemusia podávať nejaké žiadosti alebo teda obracať sa na sociálnu poisťovňu. Vyplatíme to automaticky všetkým, ktorí majú zákonný nárok. Informačne môžu dôchodcovia využiť aj kalkulačku, ktorú má sociálna poisťovňa zverejnenú na svojom webovom sídle, kde si vedia v závislosti od konkrétnej situácie, svojej konkrétnej situácie, vypočítať, akú sumu vianočného príspevku môžu v decembri očakávať.